Čaute ľudia, vítam vás pri ďalšom videu. Toto video som chcel spraviť už asi pred týždňom alebo pred dvoma, ale vidíte ako na tom som, dosť biedne, som stále chorý. Blížia sa Vianoce a keďže strašne veľa z vás mi často píše na Instagram, na Facebook, kdekoľvek, že by si so mnou chceli ísť zalietať, že aké to musí byť super, že sledujú môj Instagram a moje fotky a že sa im to strašne páči, tak som si povedal, že vám tú možnosť dám. Traja z vás dostanú takéto krásne poukazy a môžu si so mnou zalietať. No ale čo treba urobiť preto, aby ste tento let mohli vyhrať? Podmienkou je odoberať môj kanál samozrejme a buď toto video zdieľať na Facebooku, samozrejme verejne, tak aby ho videli aj ostatní a napísať mi do komentára, že ste toto video zdieľali. Alebo druhá možnosť, napíš dol do komentára mena dvoch ľudí, alebo ešte lepšie ich tam tagni, ktorí si myslí, že by si tiež chceli zalietať, nejaký kamarát, kamarátka, kdokoľvek, dvaja ľudia. Ja potom z tých komentárov niekoľkých z vás vyberiem a pôjdeme si polietať. Ak chceš ešte trošku zvýšiť svoju šancu na výhru, tak mi môžeš do toho komentára napísať aj nejaký dôvod, prečo by si práve ty chcel vyhrať ten let a možno trošku zohľadním pri vyhodnocovaní. Určite si hovoríš, na čo by som to zdieľal, na čo by som to niekomu posielal. Viete, čím viac ľudí to uvidí, tým väčšia šanca, že práve ja vyhrám, nie? Práve že naopak. Čím viac ľudí to uvidí, tým väčšia šanca, že aj ty vyhráš, lebo za každých 50 lajkov, ktoré na toto video dáte, tak vám k týmto trom letom pridám ďalší. Za ďalších 50 lajkov vám pridám ďalší. Za ďalších 50 lajkov vám pridám ďalší. Koľko len chcete, je to len na vás. Takže príklad, ak na tomto videu bude 150 lajkov, tak okrem týchto samotných troch poukazov budete môcť vyhrať ďalšie 3, takže dokopy 6. Takže čím viac ľudí toto video uvidí, tým väčšia šanca pre vás, tým väčšia šanca, že vyhráte. Ešte vám chcem poďakovať, pretože na Behind the Scenes videu z Halloweenského špeciálu už je 20 000 pozretí, čo je brutálne veľa, to by som za mesiac fakt nečakal od takého maličkého kanála, akým tento môj je. A je tam takmer 600 lajkov, čo znamená, kebyže na tomto videu je 600 lajkov, tak by som vám musel dať ďalších 12 letov, takže dokopy 15, takže by som asi skrachoval. Takže viete, čo máte robiť? Odoberať môj kanál, zdieľať alebo označiť do komentárov nejakých svojich kamarátov, minimálne dvoch. Ak chcete zvýšiť svoju šancu na výhru, tak dať like na toto video. Vyhodnotenie spravíme úplne transparentne, úplne fair, tak aby každý z vás mal rovnakú šancu na výhru. A to je asi všetko. Ja už sa teším, ako si spolu pôjdeme polietať a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.